Jednota, štart, družstevná pri Hornáde. No čo, poviete si. Takýchto telovýchovných jednôt máme neúrekom. Skutočnosť je iná. Traja z týchto chlapcov, kulturistov, sú majstri republiky v doraste. A ďalší si trúfajú ich v priebehu niekoľkých rokov prinajmenšom prekonať. A v družstevnej pri Hornáde nerobia šport len pre radosť. Orientujú sa na kvalitu, na výsledky i finančný prínos. Dokáže malá telovýchovná jednota pokryť činnosť 10 oddielov? Tak zatiaľ sa nám darí. Myslím, že 10 oddielov je dosť. Teda už tá otázka, že či sme malá, to je tiež otázne. Možno sme už veľká. Je to vďaka ekonomike a VHČ, ktorú robíme už prakticky 3. 4. rok a tie ekonomické výsledky sú pre nás dobré. O tých sme hovorili už na našich iných stretnutiach. No ale tých 2,7 milióna zisku, ktorý sme mali minulý rok z VHČ, myslím, že pre šport úplne postačuje. Hlavne ak chlapci, ktorí tu cvičia, kulturisti, nie sú až tak nároční, trebárs ako futbalisti. A ich celoročný rozpočet, ktorý mi predložili, sme vo výbore schválili. No hlavne budujeme športoviska, športové zariadenia, no ale robíme rekonštrukcie, stavebné práce všetkého druhu. Ideme aj do podnikania v obchode, ktoré zatiaľ málo rozvinuté, ale chceme obchod, turistiku rozvinúť. Proste smery, ktoré budú sa javiť a javia sa najvýhodnejšie s krátkou návratnosťou investícií. Vráťme sa však k silákom. Medzi mladými ľuďmi sa hovorí, že stačí pocvičiť 3 roky a stane sa zo mňa dobrý kulturista. Je to pravda? No tak táto otázka nie je až taká jednoduchá, no ale môžem to vysvetliť. Na to, aby kulturista bol špičkový a dosiahol vynikajúce výsledky v európskom a svetovom meritku, je potrebné podstatne dlhší čas. Minimálne tých 10, možno aj 15 rokov je potrebné na to, aby sa dostal na vrchol svetovej kulturistiky. Avšak, ako aj príklad našich chlapcov, ktorí cvičia 3-4 roky a už sú majstri republiky v dorasteneckej kategórii, poukazuje na to, že je možné dosiahnuť vynikajúce výsledky pri tvrdom, pravidelnom tréningu. Prévaj, Sási a Kušev nám robia radosť. Určite budeme o nich ešte veľa počuť. Držme im teda palce.